Pekný deň vám prajem, milí Banskobystričania. Dnes sa vám prihováram už z víkendovej Banskej Bystrice. Zajtra je ten deň, kedy všetci kandidáti do komunálnych volieb majú odovzdať svoje petičné hárky. Všetci. Stranícky, nezávislí s podporou strán, nezávislí aj občianski kandidáti. Zajtra sa snáď dozvieme prvé čísla a aj prvé programy do volieb. Čítate noviny? Pozeráte televíziu? Zvyknete byť potom naštvaní, alebo naopak sa zavávate. Ja som sa dnes celkom príjemne pobavil pri čítaní istých nemenovaných novín o istom nemenovanom kandidátovi s podporou strán, v istom nemenovanom veľkom meste, ktorý prijal od istého nezávislého nemenovaného podnikateľa dar na volebnú kampaň. 100 000 eur. Pekná sumička. Na druhej strane istá politička rozberá situáciu, aká nastala v týchto našich slobodných komunálnych voľbách. Politické strany údajne zvyknú nasadzovať viacerých kandidátov, predovšetkým preto, aby odobrali tým iným hlasy. V čom to väzí? Prečo toľký záujem zo strany rôznych investorov, politických strán či podnikateľských, keď údajne v týchto mestách nemajú komerčné záujmy? Na čo toľká investícia? Kedy sa asi tak vráti a vyplatí sa vôbec? Alebo je to z čírej filantropickej lásky k ľuďom, k nám, občanom? A cítime to všetci? No, určite nejaký nezávislý bez podpory úplne teda najlepšie. Žiadna strana, keby ho nepodporovala, lebo to už potom sa ako bijú a mi to príde, že skôr je to len akože nezávislý a aj tak za ním je niekto. Takže... Určite to nie je kampaň. V mojom prípade určite nie je kampaň. To sú marketingové veci. Je to skôr program, osobnosť toho človeka, ľudia, ktorí za ním stoja. Všetci sa teraz hrajú, že nezávislí. Ale tých peňazí je škoda, to radšej nech dajú na tieto kampane. To radšej nech dajú na humanitné účely. Si myslím, že neviem, nemalo by to byť o peniazoch, že čím drahšia, tým lepšie. Nie, to je blbosť. Ako vidíte, názory sú pestré. A je teda na nás, Banskobystričania, a to myslím špeciálne na nás, či sa Banská Bystrica stane opäť žeravým uhlíkom, uspávankou alebo hnacím motorom Slovenska.